Takže sme v pyramíde Mykerenosovej. Just a moment, please. Nebudem tu dlho. Pozrieme si tieto komory. Čo rôzne zápisy tu sú. Poďte dolu, no. Ďaleko do hĺbky. Pardon. Takže takto to je v Mykerenosovej pyramíde. Dobre, sme tu. Musím to na tak v rýchlosti zbehnúť. Sú také výklenky. Pozrite. Vyzerá to takto. Idem dnu. Musíme sa prikrčovať. Taká komplikovanejšia štruktúra. Takže musím to rýchlo behnúť, aby som sa stihol vrátiť. Budem musieť utekať. Takže tak. Takže to máme vnútro. Je to celkom priestranné. Obrovské. Sú tu také, boli nejaké podporné konštrukcie tu ešte. Čiže vidíte, vyzerá to asi takto. Menkára o pyramíde. Pomerne veľké priestory tiež. No flash? No flash. So, I'm hurry, so must go quickly. Čiže takýto výklenok. No a tu máme Menkavreho pohrebná komora, akože, ale tiež súčasť vlastne komplexu toho diplexer filtra reaktora. Takže toľko zatiaľ. Podobná je ako Kufeho, len menšia. Oblúky pekne robené, hej, zo žuly, obrovské bloky. Bočná priestor. No a teraz výstup naspäť. Vstup. Musíme ísť. No. I know this.